Zdravím, ako rozpadá tady Prešov, dokrát to bez hry Rocket League. Podľa názvu asi ste zistili, že áno, bol som najlepší strelec toho turnaja. Pre niektorých hejterov je to neuveriteľné. Vždycky streamujem na Twitchi, takže keď nemáš follow na Twitch, tak si daj follow na Twitch. Vždycky streamujeme Formule, Minecraft, Rocket a takéto srandy, hej. Občas tam zahrám nejaký turnaj, vždycky vypadne v prvom alebo v druhom kole, hej. Takže to je nič nové pre tých, čo sledujú. Teraz som sa zase pripojil na turnaj ako vždycky, hej. Prvý zápas bol dosť zaujímavý v tom, že sme ho v podstate prehrali. To je super! Keď tak, tu si pozrite klip, ktorý som si z toho ako keby iba vyňal, iba taký jeden. Teammate proste netrafil prázdnu bránu a v podstate ako keby aj tým zhasli všetky nádeje na to, aby sme vyhrali prvý zápas. Pripojil som sa do Second Chance ako vždycky, hej. Dostal som do týmu dvoch hráčov, ktorí hrajú na PlayStatione, takže ja som bol iba taký, že... Ale neodsudzoval som, ale zase hovorí sa to o PlayStation, akože väčšina z nich sú celkom zlí hráči. Z prvého zápasu som nemal nejaké moc dobré pocity, sa mi zdá, že tam som dal všetky góly ja. Pekne. A už som bol netaký skeptický, lebo nelobil sa mi ich play nejako veľmi dobre, nehrali, prihrali, misovali nice. Zle. A proste no, jak to mám vysvetliť, proste mal som strašne zlý feeling z toho a mal som pocit, že vyhráme maximálne prvú hru a v druhej hneď vypadneme a to bude... Všetko no. S nimi nevyhrám podľa mňa. V tom prvom zápase celkom zaujímavý gól padol, v podstate rozhodol celý zápas, to bolo na 4-1. Kde si dokonca dali vlastný gól, takže v podstate to nám ako keby potvrdilo postup do ďalšieho kola. OK. Really nice. Po prvom kole samozrejme som sa stalo už aj najlepším strelcom toho turnaja, takže ja že wow, wow. Dobre, ideme ďalej. Zatiaľ som najlepší strelec z turnaja. Potom sme išli do ďalšieho zápasu, ktorý boli proti nám nejakí ďalší týpci. Ten zápas bol v podstate taký podobný ako ten prvý zápas. Zase na začiatku zápasu sa ale zase podarila veľmi dobrá kombinácia, kde mi prihral môj teammate a mne sa podaril taký aerial. Som to ešte vypichol obrancovi a dal som tam gól, proste som to tam zacmečoval. V tom zápase tiež boli nejaké misy, proste strašne zle sa ako keby hralo, vôbec sme nevedeli hrať spolu. Padli také dosť divné góly po extrémne veľkých chybách, tak ja som povedal, no. Ako vážne, keď sa mi podarí z tohto postúpiť, tak reálne v štvrťfinále vypadneme hneď v momente. Čo robí? Ja nechápem. Všetci traja. Ale našťastie na konci toho zápasu, v posledných sekundách, som strelil gól a postupili sme ďalej. Reálne mám pocit, že aj im ide vyhrať turnaj. Potom nasledoval štvrťfinálový zápas, bol celkom zaujímavý zápas. Mal som pocit, že zrazu teammate sa ako keby nejako zobudili, začali hrať trošku lepšie, začali sme aj konečne aj vyhrávať, takže bol som veľmi rád, že konečne tie play ich boli o dosť lepšie, oveľa lepšie sa s nimi komunikovalo, prihrávalo a teda, Pekne, prázdna brána. Prázdna brána. Podarilo sa aj zo pár pekných gólov, zo pár pekných akcií, takže som celkom rád. Už to bolo konečne ako keby cítiť, že už konečne ideme hrať ako pomaly nejaký tím. Chlapci. Akurát ten klip, ktorý som vám ukázal na začiatku, ten nejak môj teammate myslel tú bránu, tak akurát ten týpek hral proti mne. On sa volal nejak KS6X, či jak tak. KS6X hra proti mne. To je ten týpek, čo misoval furt lopty, keď hral so mnou. A zrazu toto zápas ako keby on ako keby trošku ožil a dokonca dále proti nám gól. To je taká škoda. Zápas bol veľmi vyrovnaný, na jednej, na druhej strane boli akcie. Rozhodol zase až overtime. Hneď v overtime na začiatku sme mali extrémne dobrú šancu, čož bola veľká škoda. Ty kokos! Že to nepadol gól, to by bolo úplne že... Tutti frutti, ale nakoniec zrazu prišiel extrémne dobrý play od mojho teammatea, ktorý som vôbec nečakal, že mi prišiel. Odrovnal supera a ja som to tam strelil do prázdnej bránky potom. Nice. Takže nakoniec sme postupili zo štvrťfinála a vyhrali sme 4-3. Normálne Big Brain IQ boli moji teammatei ten zápas. Som myslel, že to myslím, lebo tam mám bumpol ešte. Dobre. No a potom sme išli do semifinále a semifinále bolo tiež akože celkom to zaujímavé a neboli to nudné zápasy samozrejme. Proti nám nastúpili dvaja. Nenastúpili traja, ale nastúpili dvaja nakoniec. Ešte stále to nič neznamená, keď hrajú proti nám dvaja, lebo stále sa k vám môže pripojiť ten teammate počas hry, aj keď skončí zápas. Ty vole, prečo sa to musel tak odraziť?
Na začiatku zápasu sme dostali gól, začali sme prehrávať. Tu máme strašne extrémne zlý rotate na tom ihrisku, keď my traja nevieme outrotatenúť ten tým, ktorý sú iba dvaja a vedeli proti nám proste normálne hrať. Ale chlapci, to je super, že oni sú traja, ale či dvaja, ale mohli by sme aj hrať akože. Treba ich dávať dema. Dema im treba dávať. No super. Ale potom sa našťastie zlomili v strede zápasu a už to tam padalo jedna za druhým, sme to tam normé šupali tieto góly, normé nevedeli čo robiť. Bolela ich hlava z nás, koľko ste prvý zápas. Prvý zápas bol ako keby taký, že nám nechali náskok, tak ja že dobre, no. OK, tak ďakujeme. No. Tu je strašne vidno, ako proste dokážu aj dvaja s nami hrať úplne na pohodu. Že ako v Briti sme s rotatom. Dobre, tempo 1-0. Podľa mňa čaká ešte na teammate, či sa na to nepripojí, alebo neviem. Ale zrazu sa na druhý zápas pripojil ich týpek. A to už začalo hneď meniť celú situáciu toho zápasu. Začali sme hneď hrať že druhý zápas proti ním. A ten zápas bol úplne že celé zle, úplne že kompa zle. Strašne dobre začali kombinovať, dobre si prihrávali, dobre strely tam padali od nich, nevedeli sme im proste ako keby im sa nejako brániť a ani pomaly ani gól sme nevedeli dať. No hovoril som, bude to oveľa ťažšie. Prehrávali sme 3-0, čo není veľmi pekné. Potom sme dostali ešte aj štvorku, dali sme forfight a potom prišiel zlomový moment, ktorý v podstate ako keby vzbudil vo mne, že chlapci, vy nemôžete prísť cez nás. To vyhráme asi veľkou náhodou toto. OK. Týpek po zápase, keď vyhrajú 4-0, zrazu napíše easy. Toto nemôžeme nechať len tak, toto reálne nemôžeme nechať len tak. Všetky sily posledné sme nazbierali do seba. A hneď sme začali hrať svoj, ako keby v úvodzovkách futbal. Mali sme už nejaké šance, už to začalo byť celkom zaujímavé, už sme ich začali tlačiť. Môže. Už oni si len tak nedovolali k nám. Počas celého zápasu v podstate aj nepadli nejaké úplne že zaujímavé akcie. Vždycky sme si to nejako v strede pola vždycky brali navzájom. Stačí iba jedna malá chyba a rozhodne to celý zápas. No a tá jedna chyba prišla akorát na ich strane, keď zle rozohrali ich obranca alebo odkopol, teraz nie sú si úplne istí. Poď. A nakoniec náš hráč na konci zápasu strelil do prázdnej brány gól. Začalo sa odpočítavanie, to boli reálne tie najnapínavejšie sekundy asi počas toho celého turnaja, aké mohli byť. Sme sa modlili pri bráne, sme tam bránili ako sa len dalo, ale nakoniec to dopadlo dobre. A ja som to musel spraviť, Karma je zlá vec. Po skončení semifinále som bol stále najlepším strelcom turnaji, čož bolo celkom fajn, až o 3 góly viac ako bol druhý podobno, čož je celkom podľa mňa dosť dobre. Normálne som prestrieval sa do finále. A od saveov som nebol tiež veľmi ďaleko, samozrejme aj v obranej činnosti som bol asi v tom turnaji celkom dobrý, keďže som mal tiež dosť veľa saveov počas turnaje. No a potom prišlo finále. Hneď z začiatku zápasu začali byť extrémne agresívni. Neviem, že čo si oni tam dali, ale strašne nás tlačili, my sme normálne iba v úvodzovkách ako keby aj stáli v bránach a čakali, že čo oni spravia na nás. Wow. Aj neviem, čo sa stalo. Nie, ako to, že to myslel. Ale konečne boli už aj nejaké akcie na našej strane, čiže v podstate sme mohli konečne zahrať si nejaký ten náš futbal. Poď. Ale aj tak nakoniec sme dostali góla, takže bolo to úplne, že škoda, no. Škoda proste. Kokos, akože, dobre. Normálne počas zápasu boli infarktové situácie, ktoré prichádzali v tom zápase. Proste sme si strieľali na vlastnú bránu, dobre v nás sa to trazilo, bo oni strieľali, my sme to ledva chytali. Ale nakoniec prišiel ten jeden gól, ktorý sme reálne potrebovali. Ktorí sú strelia, hej, akože... Let's go! 30 sekúnd do konca, bolo to 1-1. Nechceli sme samozrejme do overtime, lebo overtime proste vo finále je to najhoršie, čo chcete asi zažiť. A chcete to už proste rozhodnúť. A nakoniec sa v posledných 30 sekúndach podarilo dať ten jeden gól. Let's go! Sme potrebovali na otočenie tohto výsledku na 2-1. Normálne už som si myslel, že 1-0 vo finále, druhý zápas nemôžeme pokaziť. Ale potom prišiel zlomový moment, kde prišiel extrémne nešťastný touch môjho teammatea.
On tu dal vlastný gól. 14 sekúnd do konca a dal si vlastný gól a bolo to zase 2-2. A ja iba taký, že toto reálne sa môže stať iba mne. Toto iba mne sa môže reálne stať. Tak nakoniec sme sa tomu overtime aj tak nevyhli a nejako sme proste začali hrať. Zrazu som mal niečo v 30 sekúnd aj nejakú dosť zaujímavú akciu. Škoda, že ich hráča stihol vrátiť do brány, lebo inak by som to tam strelil do tej prázdnej bránky. Ale nakoniec zrazu po nejakej extrémne dobrej akcii o 30 sekúnd neskôr sa nám podarilo skorovať. A vyhrali sme zápas. Pekne. Nice, let's go. Potom prišiel druhý zápas, kde sme to už v podstate mohli rozhodnúť ako keby. Začiatok zápasu bol taký istý ako minulý zápas. Zase nejaké radov strely na nás spadli, ktoré sme ani nevieme ako pochytali niekedy. Ty vole, ja už si myslím, že to je gól. Zrazu moji teammatei normálne nabrali nadľudské sily, mám taký pocit. Reálne nadľudské sily podľa mňa oni zrazu mali. A hrali úplne extrémne dobre. Hneď aj v podstate gól, ktorý sme strelili, bol po akcii, ktorú môj teammate ako urobil, aj neviem ako, či to chcel alebo nechcel, ale strašne ofejkoval v podstate všetkých hráčov, ktorí tam boli, a ako keby odbrojme potom prihral do prázdnej brány na gól. A ja som tak ukal, že let's go! Potom som mal v podstate tých protivníkov taký pocit po tomto gól, že sa ako keby zlomili. Celého iriska som dal reálne aj gól, tak ja, že dobre. Let's go, poď. Je to pás. A začali sme kontrolovať už celý zápas, aby sme to v podstate udržali. Začali sme na nich tlačiť, utočili sme na nich, proste používali sme úplne všetko, čo sme mali v našich rukách, hej. Nedostali sa k nám v nejakej zaujímavej akcii a potom ešte na konci zápasu sa podarilo Smilovi ešte zvýšiť skóre a to rozhodlo o našom celkovom víťazstve v tomto turnaji. 10 sekúnd. 8. 7. 6. Hat-trick. Ja to tam. Vyhrali sme turnaj. Proti nám hráči sa ako keby úplne rozsypali, vôbec nevedeli čo robiť. Ale samozrejme nám to nevadilo, lebo nám to zaistilo titul. A vyhrali sme ďalší turnaj. Najlepší strelec turnaja a vyhrali sme turnaj. S2 tournament winner. Champion. Na konci turnaja som sa stal najlepším strelcom, čo už bolo úplne že super. Aspoň môžem niečo povedať, že som si niečo dobre spravil pre náš tým. A bol som aj skoro najlepší saver z celého turnaja, čo v podstate som bol tiež rád, že som v podstate pomohol takto týmu. A dokázali sme to. V tejto sezóne som mal normálne pocit, že ten turnaj je oveľa, ale že oveľa ťažší ako v tej prvej sezóne. Keby ste chceli viac vidieť, určite dajte tam like. A keď si to pozrel do konca, tak tam daj hashtag turnaj. A ešte raz vám veľmi pekne ďakujem za to, že pozeral opäť do konca a za každý like, koment, alebo keď zdrový odber. Veľmi potešujem sa pri ďalšom videu. Čau. Champions.